Ostrov Zakynthos nás privítal krásnym počasím, ktoré tu vládne od júna do konca septembra. Zakynthos je najjužnejší z jónskych gréckych ostrovov a tento ostrov je navštevovaný a veľmi obľúbený aj u slovenských dovolenkárov. Je to hlavne vďaka tomu, že ponúka nádherné piesočnaté pláže, skalnaté útesy, píniové lesy, olivové háje, ale aj malé dedinky, ktoré sú skryté vo vnútrozemí. Na Zakynthose môžete nájsť ubytovanie od malých rodinných penziónov, kde majú veľmi milých majiteľov, ktorí majú radi slovenských dovolenkárov, až po naozaj moderné hotelové komplexy. V jednom z nich sa teraz nachádzame, kde sa môžete napríklad okúpať so vlastným vstupom do vášho bazénika. A verte mi, že takéto osvieženie padne v horúčavách vhod. Vráťme sa ale ešte na okamih k spomínanému majiteľovi Andreasovi, ktorý nás čo to naučil aj po grécky. Srdečnosť tu naozaj stretnete na každom rohu. Dokonca vás tu majiteľ týchto apartmánov privíta po slovensky. Ako teda privítame po slovensky? Dobrý deň. No? Ako sa máš? Výborne, ďakujem, dobre. A ako sa teda povie, že by som sa ja naučila niečo po grécky? Ďakujem. Evcharisto. Evcharisto. Prosím. Parakalo. Parakalo. A niečo dobre grécke ochutnáme. A ako sa povie dobrú chuť? Kaliorixi. Kaliorixi. Tak poďme na to, ale najprv vám predstavíme apartmány. Izby poskytujú veľa miesta hlavne pre rodiny s deťmi, ale aj pre mladých, ktorým sa bude páčiť aj nedaleká pláž. Aj mladí ľudia si tu prídu na svoje, pretože sú tu aj rušnejšie miesta, napríklad známa Banana Beach s vodnými športami a s diskotékou priamo na pláži, alebo rušné letoviska, ako je napríklad Laganas alebo Argasy. Najväčším lákadlom na tomto ostrove je nepochybne najkrajšia pláž Európy. Táto železná loď, ktorá tu stroskotala v roku 1982, pretože pašeráci vraj neodhadli počasie, je veľkým lákadlom pre všetkých turistov na Navagio pláži, najkrajšej pláži na Zakynthose. A dnešné počasie bolo iné asi ako v tom roku, pretože nádherne svieti slnko a všetkých turistov to láka sem, rovnako ako to prilákalo aj nás. Veď pozrite, tá farba mora hovorí iba jedno. Skoč a zapláv si. Tak sme si zaplávali a neboli sme sami, no skákať sme sa vybrali na iné miesto. Ostrov Zakynthos toho ponúka naozaj veľa. Nielen najznámejšiu pláž Navagio, ale aj tieto menej známe fjordy. Takže tie rozhodne nevynechajte ani vy a užite si ich, ako všetci turisti, ktorí sem prídu. Po krásnom západe slnka si môžete užiť aj rušný nočný život v uliciach mesta alebo úplný pokoj v hoteli pre dospelých. Ponuka je naozaj bohatá a je len na vás, či toto leto bude grécke.